Štúdio Brezno uvádza knihu Miliónová bankovka Priznanie umierajúceho muža. Napísal Mark Twain. Číta Mária Magdaléna. Mark Twain, Miliónová bankovka Priznanie umierajúceho muža. Miliónová bankovka. Keď som mal 27 rokov, pracoval som pre firmu burzových maklérov v San Francisku. Špecializovali sme sa na bane. Bol som na svete sám a spoliehal som sa na svoju inteligenciu a reputáciu. Ale chystal som sa zbohatnúť a táto myšlienka ma robila šťastným. Každú sobotu popoludní som mal voľno a chodieval som plachtiť na malej loďke do zálivu. Jedného dňa som dostal príliš ďaleko, zanieslo ma až na more. Už som strácal nádej, keď ma vyzdvihla malá loď. Malá, namierené do Londýna. Bola to dlhá cesta a na lodi som musel pracovať zadarmo. Keď som prišiel do Londýna, moje oblečenie bolo v hroznom stave a vo vrecku som mal $1. Po 24 hodinách som už nemal čo jesť a nikde hlavu zložiť. Nasledujúci deň o 10. hodine som prechádzal po ulici Porn Place a zbadal som hrušku. Zastal som a hľadel na ňu. Chcel som ju zjesť, ale za každým, keď som ju chcel zodvihnúť, ma niekto uvidel a ja som sa zarazil. Bol som však zúfalý, tak som sa rozhodol hanbu prekonať a zdvihnúť ju. V tej chvíli sa za mnou otvorilo okno a nejaký pán povedal: Poďte prosím dovnútra. Dvere otvoril sluha, voviedol ma do luxusnej miestnosti, v ktorej sedeli dvaja páni. Sluha miestnosť opustil a ja som si sadol. Na stole boli ešte stále rozložené raňajky. Bol som veľmi hladný, ale ničím ma neponúkli. Mohol som sa iba pozerať. Teraz vám musím niečo povedať. Niekoľko dní predtým, než som vošiel do tohto domu, udialo sa čosi veľmi zvláštne. Títo dvaja starí bratia sa sporili a rozhodli sa ukončiť to stávkou. Spor sa týkal nasledovného. Anglická národná banka raz vydala 2 miliónové bankovky. Prvá bola použitá na istú verejnú transakciu s inou krajinou. Z nejakého dôvodu bola druhá stále v banke. Teraz sa títo dvaja bratia zamýšľali nad tým, čo by sa stalo úprimné, inteligentnému cudzincovi v Londýne, keby bol bez peňazí a mal pri sebe len túto miliónovú bankovku. Brat A povedal, že by umrel od hladu. Brat B nesúhlasil. Brat A povedal, že by ju nemohol vymeniť za hotovosť v banke, pretože by ho okamžite zatkla polícia. Brat B povedal, že staví 20 000 libier na to, že tento človek by 30 dní prežil a nešiel do väzenia. Brat A stávku prijal. Brat B teda šiel do Anglickej národnej banky a bankovku kúpil. Bol to veľmi bohatý človek. Potom vo jej sekretárke nadiktoval list a obaja bratia vyčkávali pri okne na správneho cudzinca. Videli veľa cudzincov. Tí mali však nejakú chybu. Niektorí boli veľmi chudobní, ale nevyzerali inteligentne. Niektorí vyzerali inteligentne, ale neboli chudobní. Alebo nevyzerali dostatočne poctivo. Nakoniec badali mňa. Začali mi klásť otázky. Potom skonštatovali, že som tá správna osoba. Bol som rád a spýtal som sa, čo chcú, aby som urobil. Povedal mi jeden z nich. Podal obálku. Vysvetlenie vo vnútri, povedal. Chcel som obálku otvoriť, ale nesúhlasil. Chcel som si to potom pohovoriť, ale odmietli. Tak som odišiel. Bol som zmetený a urazený. Myslel som si, že išlo o kanadský žartík. Hruška už na ulici nebola a ja som bol nahnevaný. Otvoril som obálku. Vnútri boli peniaze.
Môj názor na tých dvoch pánov sa nezmenil. Vložil som bankovku do vrecka a bežal do najbližšej lacnej reštaurácie. Výborne som sa najedol. Keď som viac už nemohol jesť, vybral som svoje peniaze, pozrel som na ne a takmer som omdlel. 1 milión libier, 5 miliónov dolárov. Potom som zbadal majiteľa reštaurácie. Hľadel na bankovku. Bol vydesený. Nemohol sa ani pohnúť. Podal som mu bankovku a povedal: zmente mi ju, prosím. Ospravedlňujem sa, ale nemôžem vám túto bankovku zmeniť. Ani sa jej nechcem dotknúť. Len sa na ňu chcem pozerať. Ospravedlňujem sa za prípadné nepríjemnosti. Povedal som, ale musím na tom trvať. Nič iné nemám. Na tom nezáleží, povedal. Môžete mi zaplatiť inokedy. Možno sa to už v tejto štvrti nejaký čas neukážem. Nerobte si starosti, počkám, povedal. Môžete si dať čokoľvek chcete. Zaplatíte, keď budete chcieť. Nebojím sa dôverovať bohatému gentlemanovi, ako ste vy, len preto, že je vaše oblečenie staré. Radi klamete verejnosť. Vošiel ďalší zákazník a ja som bankovku vložil do vrecka. Majiteľ ma potom odprevadil k dverám. Išiel som priamo späť do domu k tým bratom. Musel som napraviť tú chybu ešte skôr, než ma polícia začne hľadať. Bol som veľmi nervózny. V skutočnosti som mal veľký strach, hoci táto situácia prirodzene nebola mojou chybou. Po bratoch niet ani stopy. Dom bol tichý. To ma upokojilo. Bol som si istý, že ešte neprišli na svoj omyl. Zazvonil som. Objavil sa ten istý sluha. Požiadal som o stretnutie s tými pánmi. Odišli, povedal smutným hlasom. Odišli? Odišli? Kam? Na cestu. Ale kam? Myslím si, že kontinent. Kontinent? Áno, pane. Kadiaľ, ktorou cestou? Čo vám nemôžem povedať, pane? Kedy sa vrátia? Povedali, že o mesiac. O mesiac? Ach, to je hrozné. Pomôžte mi odoslať im správu. Je to veľmi dôležité. Nemôžem. Nemám tušenie, kam šli, pane. Potom musím vidieť nejakého člena ich rodiny. Rodina je tiež preč. Sú v zahraničí už niekoľko mesiacov. Myslím, že v Egypte alebo v Indii. Pozrite, došlo k strašnej chybe. Do večera sa vrátia. Poviete im, že som tu bol a že sa budem vracať, až kým sa táto záležitosť nevyrieši. Ak sa vrátia, poviem im to. Ale neočakávam ich. Povedali mi, že sa do hodiny vrátite a budete klásť otázky, ale musím vám povedať, že všetko je v poriadku. Vrátia sa včas, budú vás očakávať. Takže tak. Musel som odísť. Všetko bolo matúce. Vracia sa včas. Čo to znamená? Ach, môže to niekto vysvetliť ten list. Vytiahol ho a prečítal. Stálo v ňom. Ste inteligentný, čestný muž. Myslíte si, že ste chudobný a cudzinec. V tomto liste nájdete sumu peňazí. Požičali sme vám ju na 30 dní bezúročne. Na konci tejto lehoty vráte sa do tohto domu. Stavil som na vás. Ak vyhrám, môžem vám ponúknuť veľmi dobré zamestnanie. Žiaden podpis, žiadna adresa, žiaden dátum. Bola to pre mňa tajomná, nejasná hádanka. Netušil som, čo je to za hru. Išiel som do parku a sadol som si. Premýšľal som o svojej situácii a čo mám robiť. Za hodinu som dospel k záveru. Možno mali tí muži dobré úmysly, ale možno mali zlé úmysly. To sa nedalo zistiť. Bola to nejaká hra alebo skúška? To sa tiež nedalo zistiť. Ak by som požiadal Anglickú národnú banku, aby vložila tú bankovku na účet osoby, ktorej
patrila banka, by to urobila. Nevedel som jej meno a banka to vedela. Potom by sa pýtali, ako som sa k bankovke dostal. Ak by som im povedal pravdu, dali by ma do ústavu. Ak by som im povedal lož, dali by ma do väzenia. To isté by sa stalo, ak by som sa pokúsil vložiť bankovku do banky alebo si na jej základe požičať peniaze. Musel som si ju nechať, kým sa tí páni nevrátia. Nemal som inú možnosť. Bola mi na nič. Predávač sa na mňa pozrel sa výrazom a povedal: Ach, nemáme. No samozrejme, páni, ako vy nosia so sebou len veľké peniaze. Bol som nahnevaný a povedal som: Nemali by ste posudzovať cudzinca podľa oblečenia, ktoré nosí. Môžem za tento oblek zaplatiť, ale mám len bankovku veľmi vysokej hodnoty. Samozrejme, vám vieme z veľkej bankovky vydať, povedal. Dal som mu bankovku a povedal som: Ach, veľmi dobre, ospravedlňujem sa. Prijal ju s veľkým úsmevom, ale keď ju zbadal, jeho úsmev zmizol, ani sa nepohol. Podišiel k nám majiteľ. Čo sa deje? Spýtal sa. Nič, čakám na svoj výdavok, povedal som. No tak Todd, daj mu jeho výdavok. Dať mu jeho výdavok? To sa ľahko povie, pane, ale pozrite sa na bankovku. Majiteľ sa na ňu pozrel a zapískal. Potom sa začal obzerať po inom obleku. Todd je blázon. Nerozozná rozdiel medzi milionárom a tulákom. Tu je to, čo som hľadal. Vyzlečte si prosím ten oblek a hoďte ho do ohňa. Oblečte si túto košeľu a tento oblek. Bol vyrobený pre zahraničného princa, jeho najjasnejšiu výsosť, správcu Halixanu. Nohavice sú v poriadku, vesta tiež. Teraz ako? Páni, pozrite sa na to. Celé je to perfektné. Vyjadril som svoju spokojnosť. Na teraz je všetko v poriadku, pokračoval, ale dovolte mi zobrať nejaké miery. Todd, knihu a pero. Noha 32. Než som stihol niečo povedať, už dával príkazy na košele, obleky, rôzne ďalšie veci. Nakoniec som povedal: Ak nemôžete na platbu počkať na dobu neurčitú, nemôžem si tieto veci objednať. Neurčitá doba je slabé slovo, pane. Slabé slovo. Večne je to slovo, pane. Todd, pošli tieto veci na pánovú adresu. Menej dôležití zákazníci môžu počkať. Mením si svoju adresu. Prídem v istý deň a dám vám ju. Určite, pane. Ešte moment.